Cigánikovci. Elitka. Kto je najznámejší kreslený hrdina? Snežienka a 7 trpaslíkov. Snežienka a 7 trpaslíkov. Je to Snehulienka, mama. Či Snehulienka? To nevadí. Po prvom a druhom dieli Harryho Pottera prichádza aj Snežienka a 7 trpaslíkov. Výborné. Je tam... To je už deformácia. Je tam Snehulienka a 7 trpaslíkov. Najznamejšia Walt Disneyovka. Je tam, ale nevieme, či jednotka alebo dvojka. A ktorý diel si myslela?